Ľudia, prišla tá chvíľa, keď si Dominik ide vyrábať svoj náramok. Takže, ako ste mohli vidieť podľa intra, tak dneska si budem ja vyrábať náramok. A nebude to ľahké, ale bude to trošku ťažšie, ako ste si mysleli. Budem to vyrábať na tomto, niektorí sú tam také dobré, ale je to takéto balenie, že A, B, C, B, Joj. A tuto máme 6 druhov. Tu sú biele, zlaté, čierne. A tam sú takéto krúžky. Tam sú aj tie krúžky, ale to nemôžem, to musím až na taký tenší. Nie na toto, lebo pozrite sa aké. To je... Nie jak tá, ktorú si vyrábate, že je takto. Ale je to taký tiež materiál. Takže ja si vyrobím moje meno. So zlatými a týmito skúsime. Budem to na tú šnúrku len dávať, nebudem nič robiť, ale... Hej! Ešte sa mi zapotroší niečo. Viete? Ľudia, dúfam, že sa vám páčil včerajší špeciál. Tak keď áno, no tak šťastný. Takže tu je D. Tak to vyzerá D. Takto sa to odráža. Takto. S tým môžete urobiť skvelé veci. Ale to je len blbnem. To je Dominik len blbne. Viete? Blbne Dominik. Si umelá inteligencia mi šíbe. Hej. Umelá inteligencia. Mám už do. Tak počkaj, ukážem vám potom. Ľudia, čo by ste povedali na to, že by som mohol robiť mini príbehy. Aj z plišákov, aj zo školy, že tam budú... Súhlasíte? Že by sme mohli urobiť mini príbehy? A keby sa vám páčili, no tak by sme mohli urobiť ďalšie. Johoj. To mám skratku môjho mena Domi zatiaľ. Hľadám Počkaj, neviem, či to je Z alebo N. Neviem rozoznať. Počkaj, tu nie je N? Tu nie je zlaté N? Kokso. Tu nie je N. Oni mi ho vzali. A nevzali, len ho musím nájsť. Takže... Musíte chvíľku počkať. Tvrdé I. Za tento týždeň vyjde Majstrom part 5. Počkaj. Nie, to je môj. A Bigington part 4. Tuším, neviem. Tak nič. Mám skrátku môjho mena. Takže to je také, že dobré. Takže toto je geniálne. Alebo nie je geniálne. Tak urobíme si meno.
Mária, ale bez dlžňov. Takže si to urobíme z normálnych tých bielých, lebo to je také peknejšie. Alebo mám urobiť aj s týmito? Áno. Urobím aj s týmito. Urobím takú kombináciu tých kociek. Hľadám A, lebo dlhé A tu nemám. Počkajte. Zbytočné, toto je zbytočné. Ale priamne kotkodákaj. Kotkodákaj. Treba ešte kohút vzadu kotkodáka. Udetka. Au. Ľudia, vyjde nová séria. Môj bunker, môj strom už je, to už som dlhšie neviem kedy začal natáčať, ale raz mi môj kamarát napísal, že počuj, najlepšia séria je môj strom, takže veľmi ti ďakujem. A teraz už som trošku odbočil od videa. Maria. Počkajte, pripravujem si. Meno Mária je také pekné, no. To je také ľudové. No, máme. Mária. Máš to mať. Mária. Vidíš? Hovorím, že dneska šibe. Takže ľudia, teraz som utvoril náramok s menom Mária a dneska vyjde zase tiež video, že dneska vyjde zase video, že jak vyrábam náramky podľa mien. To vám poviem jedno meno. Moje meno tam nebude, ale Sebastian. No Sebastian tiež, alebo Sebo, alebo to je jedno. Alebo Marek tam bude. Simon tam bude len, ale to už sa dočkáte v mojom novom videu. Takže